Barbórka Augerová sa narodila do 26. júla 1996. Veľmi ráda maluje. Svoje obrazy vystavovala vo viacerých mestách na Slovensku, ale aj v zahraničí. Získala viacero ocenení. Prvej výstavy sa zúčastnila ako štvoročná. K malovaniu priviedla jej mamina pani Mária, ktorá je tiež výtvarníčka. Barbórka najradšej používa techniku suchého pastelu a malbu a akrylom. Je veľmi šikovná a je to naša kamarátka. Barbórka, robíš veľmi pekné obrazy. Odkedy sa venuješ malovaniu? No, 4 rokov. Kto ti pomáha pri malovaní obrazov? Mama. Mama mi pomáha. Koľko trvá namovanie jedného obrazu? Jeden deň sa trvá. Pani Mária, ste baboukinou mamou, tiež rada malujete. Ako ste sa dostali k malovaniu? Ja som začala malovať, dalo by sa povedať, pred mnohými rokmi, aspoň pred takými 20-30. A vyšlo to vlastne z ľudového umenia. Mňa zaujímalo ľudové umenie a začala som robiť návrhy vzorov na výšivky. No a teraz vlastne pomáham Barbórke. Barbórka je usmievavá, šikovná, tešíte sa, usilovná, tešíte sa, že má. Áno, som tomu veľmi rada, lebo vlastne ona tými obrázkami vyjadruje to, čo prežíva a to, čo má vo svojom srdiečku. Ktorý obráz na výstave sa ti naviac páči? Tenta. Kvetinky. Aké kvetiny sú to? Margaretky.